Všetci od najmenšieho po najväčšieho odišli a v spálni neostal nikto. Vtedy Judita vstala, pristúpila k jeho lôžku a vo svojom srdci povedala: Pane, všemocný Boh, zhliadni v tejto chvíli na činy, ktoré urobia moje ruky na oslavu Jeruzalema. Veď teraz nadišiel príhodný okamih, aby si sa ujal svojho dedičstva a uskutočnil môj zámer na rozdrvenie nepriateľov, ktorí zaútočili proti nám. Potom pristúpila k stĺpiku postele pri Holofernesovej hlave, sňala z neho jeho meč, priblížila sa k posteli, chytila ho za vlasy na hlave a povedala: Posilni ma, Pán, Boh Izraela, v tento deň. Dobrý deň. Ospravedlňujem sa vopred a prosím o trpezlivosť. Dneska mi to vyšlo na trošku dlhšie než zvyčajne. V tejto a v nasledujúcich homíliách, ak Boh dá, by som sa chcela venovať citom, emóciám, postupne, každej osobitne. Na úvod kratučké zopakovanie dávneho učiva. Základná definícia hovorí, že emócie sú psychicky a sociálne konštruované procesy, zahŕňajúce subjektívne zážitky, pohody a nepohody, sympatie a averzie. Sprevádzajú ich fyziologické zmeny. Napríklad sa nám zvýši tep, začneme rýchlejšie dýchať a sprevádzajú ich aj motorické prejavy. Všeliako sa tvárime, gestikulujeme a tiež ich sprevádzajú zmeny pohotovosti a koncentrácie. Prostredníctvom emócií hodnotíme skutočnosť, udalosti, situácie. Vždy na základe subjektívneho vlastného stavu a vzťahu k tomu, čo hodnotíme. Vedú nás k zaujatiu postoja v konkrétnej situácii. Nie každý z nás reaguje na rovnakú skutočnosť emocionálne totožne. Emócie sú vývinovo staršie než rozumové uvažovanie. A tým pádom sú aj prejavy, aj ťažšie zvonka ovplyvniteľné. City, emócie. Rozdeľujeme na základné a vyššie. Tie základné, čiže primárne, sú strach, hnev, radosť, smútok, dôvera, znechutenie, očakávanie, prekvapenie. Niekedy sa spomína aj opovrhnutie. Tie vyššie, čiže sekundárne, sú cit pre pravdu, zvedavosť, frustrácia z nepochopenia, hanba, altruizmus, empatia a vkus. Kombináciou určitých emócií sa vytvárajú zložitejšie väzby k okoliu. Láska, priateľstvo, nenávisť, závisť, žiarlivosť. A potom tu ešte máme telesné pocity, ktoré síce nie sú v pravom slova zmysle emóciami, ale úzko s nimi súvisia. Bolesť, únava, hlad. Neviem, či aj vám, ale mne sa zdá toto. Súčasný verejný priestor je zaplavený emóciami. Verejný priestor, nie v zmysle urbanistickom, či chceme, či nie, zásadne ovplyvňuje naše priestory súkromné. Demokracia a moderná civilizácia so svojimi technologickými výdobytkami verejný priestor v istom zmysle stále rozširujú. Zapneme si ráno počítač, do večera zo stoličky nedvihneme zadok a môžeme celý čas podliehať jednej emócii za druhou v reakcii na to, čo registrujeme na monitore. Jedna v nás ani nestihne celkom odznieť a už je tu iná. V zápäti ďalšia. Však by na tom ani nemuselo byť nič zlé. Ale mám podozrenie, že na tom niečo zlé je. Že je niečo nesprávne na tom, ako sa v dnešnej dobe čoraz častejšie staviame k emóciám, ako ich prežívame, spracúvame. Z dvoch dôvodov.
Dnešný denný prístup emocionálne zafarbených informácií a dezinformácií môže byť taký veľký, až zo zdravotných dôvodov nemôžeme reagovať na každú novú správu primerane hlbokým citom. Krátko sa niečomu zasmejeme, toto nás na momentík nahnevá, tohto sa bojíme, ale radšej rýchlo obrátime pozornosť na niečo veselé. Čoraz častejšie má človek iba také drobučké, ploché emócie, čo žijú násobne kratšie než podenky, ten prazvláštny hmyzí rad. Večer by ten človek možno aj mohol povedať, mňa už nič neprekvapí. A to by bolo hrozné poznanie. To by sme boli už iba kúsok od smrti duše. Druhý nebezpečný aspekt vzhľadom na spracúvanie citov je, že pri vnímaní sveta, situácií, okolitého diania, ľudí, vzťahov priveľa prenechávame iba emóciám. Že zvykneme už neísť ďalej. Nepodrobíme emóciu rozumovej analýze, skúsenostnej inšpekcii. Prečo nás toto vystrašilo a iné zase znechutilo? Aké poučenie z toho plynie? Je správne, že som sa na tomto smiala? Je dobré tomuto človeku či tomuto zdroju dôverovať? Jednoducho, a toto je dôležité, emócie nie sú nástrojom premýšľania. Na rozmýšľanie máme mozog. Náš rýchly a technologicky vybavený svet akoby naše emócie násobil, zrýchloval, splošťoval a nútil nás nahrádzať nimi premýšľanie. Na okamih to spraviť musíme, podľahnuť emócii. Lebo city také sú. Ak však iba podliehame emóciám a nerozmýšľame, tak sa napríklad dopracujeme k takej politickej reprezentácii, akú máme. Alebo k bezhlavému behu od zážitku k zážitku, od emócie k emócii, takmer bez spočinutia, bez porozumenia, bez možnosti dôjsť k poučeniu. Témou dnešnej homílie by malo byť znechutenie, alebo aj hnus, nechuť, zhnusenie, neľúbosť, odpor, nevôľa. Zväčša sa zvykneme k tomuto citu správať macošsky. Niekedy sa aj zahambíme, keď sa nás zmocní. Neradi ho zažívame. A pritom sa o nás v mnohom priam príkladne stará. A je dokonale fascinujúce, aké všelijaké súvislosti vedci nachádzajú, pokiaľ ide o znechutenie. S hnusením reagujeme na niečo, čo zmyslami vyhodnotíme ako nákazlivé, fyzicky škodlivé. Pokazené alebo nechutné jedlo. Špina, fekálie, smrad, chorý či zanedbaný človek, mŕtvola, všelijaké výlučky. Zhnusenie nám teda dovoluje vyhýbať sa patogénom infekcií. Odborníci hovoria aj o sexuálnom znechutení. To motivuje vyhýbať sa partnerom a praktikám, ktoré vyhodnotíme ako nebezpečné, netradičné, z nášho pohľadu hnusné. A napokon tu máme morálnu nevôľu. Vďaka tomu, aby sme ju nezažili, snažíme sa dodržiavať sociálne pravidlá. Pri emócii zhnusenia srdcová frekvencia klesá a tvár sa nám typicky zhnusenie ksichtí. Že nám je viac vecí hnusných než mužom, zhnusenie je kultúrne podmienené. To, čo jednotlivec či skupina považujú za odporné, ich zásadne ovplyvňuje, kreslí mantinely, v ktorých sa pohybujú. V júni bol v denníku N veľmi zaujímavý rozhovor so slovenským vedcom roku 2021, behaviorálnym ekológom Pavlom Prokopom. Venuje sa okrem iného emócií hnusu. Podielal sa na výskumoch, ktoré v súvislosti s nevôľou, hnusom, dokázali napríklad toto. V oblastiach, kde je viac parazitov, je veľa menších náboženstiev. Predpokladá sa, že v malých skupinách ľudí je aj menšia pravdepodobnosť invázie nejakého nového patogénu. Tak sa združujú v malých skupinách. Ľudia citliví na odporné stimuly bývajú konzervatívnejší a aj ich voličské preferencie smerujú ku konzervatívnejším stranám a autoritárskym vodcom.
V oblasti sexuálneho znechutenia majú silné predsudky, špeciálne voči skupinám porušujúcim väčšinovo zaužívané sexuálne normy. Diktátori, ale tiež populisti rôznych farieb, sú úspešnejší, ak sa im podarí vo vlastnej komunite vyvolať zhnusenie voči nepriateľom tým, že ich dehumanizujú. Nazvú ich švábmi, ani nie ľuďmi, smradlavým odpadom. Voľakedajší nacisti vykreslovali Židov ako tých, čo vykoristujú nemecké obyvateľstvo. Dnešní nacisti vykresľujú Rómov ako podľudí. Vedec, ten Pavol Prokop, na konci trošku pesimisticky dodáva, že to, že tieto veci skúmame a vieme o nich, ešte neznamená, že ich vieme ovládať a že z praktického hľadiska je veľmi komplikované nejako to ovplyvniť. Tak už je na slnko jasnejšie, že ma situácie vlastného zhnusenia zásadne determinujú. Na tele i na duši. Platí nielen to tradičné, povedz mi, čo čítaš a ja ti poviem, kto si. Platí aj, povedz mi, čo sa ti hnusí a ja ti poviem, čo si zač. Človek by sa možno tak narýchlo aj opýtal, že čo už len má sväté písmo spoločné s hnusom. No veľa, preveľa. Hoci aj sväté. V Biblii je mnoho znechucujúcich odporných vecí. Vraždy, vojnové zabíjanie, znásilnenia, smrady, telesné výlučky, potoky krvi, malomocný, hniloba, mŕtvoly, zrada, klamstvo. Všelijaké hnusné úklady, hlúposť, nepriateľstvo. Dalo by sa pokračovať. Napríklad pasážami, s ktorými si moderný a civilizovaný čitateľ niekedy nedokáže celkom poradiť. Lebo sa priečia jeho predstavám o správnom svete. Pozrime sa trošku zbližša na jeden starozákonný príbeh. Je to príbeh Juditin a tým pádom samozrejme aj Holofernesov. Ten príbeh je dosť známy. Kniha Judita je deuterokanonickým a apokryfným rozprávaním, nachádza sa v katolickom biblickom kánone, v protestantskom nie. Je dobré, že sa tam nachádza, je poučné, ak sa človeku podarí s odsťou sa vymotať zo všelijakých duševných, duchovných i rozumových zákrut toho rozprávania. Ak nie aj celkom vymotať, tak sa o to aspoň pokúšať. Hrubé obrysy príbehu vyzerajú takto. Asýrsky král si predvolá hlavného veliteľa svojho vojska Holofernesa. A ako každý diktátor od nepamäti do dnešných dní mu povie. K tomu len krátka odbočka. Skúste to počúvať, ten nasledujúci citát, jak sa to neuveriteľne opakuje, a dneska by sa to dalo vystrihnúť, a ktorýkoľvek z tých politických somárov by to mohol povedať. Tak, jak to je napísané. Takže kráľ hovorí Holofernesovi. Toto hovorí veľký král, pán celej zeme. Teraz odídeš odo mňa a vezmeš so sebou sebavedomých a silných mužov. Do 120 tisíc pešiakov a množstvo koní s 12 tisícami jazdcov. Vytiahneš proti všetkým krajinám na západe, lebo neposlúchli slovo mojich úst. Rozkážeš im, aby pripravili zem a vodu, pretože vo svojom hneve vytiahnem proti ním, celý povrch zeme pokryjem nohami svojho vojska a vydám im ich ako korisť. Ich ranení zaplnia horské údolia. Každá bystriná riečka bude taká plná mŕtvol, že sa bude vylievať. Ich zajatcov odvlečiem až na koniec sveta. Ty teda vytiahneš a predo mnou celé ich územie obsadíš pre mňa. Keď sa ti vzdajú, budeš im ich strážiť až do dňa, keď ich potrestám. Tvoje oko sa nezľutuje nad neposlušnými, ale vydáš ich na smrť a korisť na celom tvojom území. Akože žijem ja, a moc môjho kráľovstva. Povedal som a urobím to vlastnou rukou. Ty však neprestúpiš ani jediný príkaz svojho pána, ale všetko splníš, ako som ti rozkázal. Vykonáš to bez zaváhania. Ty kráľové slová sú hnusné. Netreba priveľa fantázie, aby sme si dokázali predstaviť, čo by mohlo nasledovať. Holofernes by mohol neuposlúchnuť, a bol by z neho na mieste mŕtvý muž. Isto aj preto sa Holofernes rozkazu nevzprieči.
Keď sa vojsko vydalo na cestu, bolo ich ako kobyliek, ako piesku zeme, pre množstvo sa nedali ani zrátať. Prvú bitku vyhrali. Krvavo. Bolo to nechutné. Potom si chceli silou podmaniť ďalšie národy, ale nebolo treba zbrane. Zástupcovia národov takto oslovili Holofernesovu armádu. Hľaď, my, služobníci veľkého kráľa, ležíme pri tvojich nohách. Nalož s nami, ako sa ti páči. Len pozri, všetky naše dvory, naše usadlosti a pšeničné polia i stáda oviec a dobytka i všetky košiare sú ti k službám. Nalož s nimi, ako sa ti páči. Hľa, i naše mesta a ich obyvatelia sú tvojimi otrokmi. Príď a urob s nimi, čo uznáš za vhodné. Tieto slová vyvolávajú nevôľu. Nepekné je aj to, že svoje posolstvo nazvali prosbou o mier. Bože, jak to všeličo pripomína. Nebojovať o svoju slobodu je hnusné. Aj keby boj o ňu bol ťažký a životu nebezpečný. Holofernes sa utáboril nedaleko Judska. Muži a ženy Judska sa odhodlali brániť svoju zem, chrám svojho boha. Spevnili opevnenia, ukryli potraviny, modlili sa, uzavreli priechody cez pohoria. Keď sa to hlavný veliteľ dozvedel, vypytoval sa, čo sú zač tí Izraeliti, keď nemajú v úmysle sa mu podriadiť. Odpovedal mu Achior, vodca všetkých Amónčanov. V krátkosti mu vyrozprával dejiny Izraelitov. Urobil to preto, aby ukázal, že vždy vtedy, keď sa Izraeliti držali Božích príkazov, mali sa dobre, ale vždy, keď Bohu odvrávali, postihlo ich nešťastie. Achior odporúči Holofernesovi nebojovať, kým si nebude istý, že Izraeliti hrešia. A tým pádom sú v spore s Hospodinom. Veliteľ sa nahneval. Ktože si ty, Achior, a vy, efraimskí zapredanci, že sa dnes hráš medzi nami na proroka? Povedal si, že sa nemá bojovať proti rodu Izraela, lebo vraj sa na ich záštitu postaví ich Boh. Veď kto je Boh, okrem nášho kráľa? On pošle svoje sily a vyhubí ich z povrchu zeme. Ich Boh ich nevytrhne, no my, kráľovskí služobníci, budeme ich biť, ako by boli jediným mužom. Neodolajú náporu našich koní, zaplavíme ich nimi. Hory nasiaknú ich krvou a roviny sa zaplnia ich mŕtvolami. Pred našim zrakom neostane ani len stopa po ich nohách, úplne zahynú. Tak hovorí náš král, pán celej zeme. Holofernes nechá odvliec Achiora medzi Izraelitov, aby sa musel pozerať na ich zdrvujúcu porážku a slúbi mu, že hneď ako Izraelitov rozdrví, postará sa, aby Achior umieral pomalou smrťou. Je hnusné sa niekomu vyhrážať pomalou smrťou. Achior všetko vyrozpráva Izraelitom a oni sa úpenlivo obracajú na Hospodina, aby si zabezpečili Božiu náklonnosť. Napadá mi trošku znechucujúca myšlienka. Vydržali by sa Izraeliti s dôverou obracať na Boha aj bez toho, aby k ním preniklo Achiorovo svedectvo? Holofernes odreže obliehané mesto od vody. Obyvatelia mesta počase celkom vysmednutí žiadajú svojich zástupcov, aby sa Holofernesovi vzdali. Vravia, že radšej budú žiť pod cudzou nadvládou, než aby zomreli od nedostatku vody. Jeden z predstaviteľov mesta, Oziáš, ich nabáda, aby vydržali ešte 5 dní. Ak sa dovtedy Hospodin nad nimi nezmiluje, vydajú sa na pospas Holofernesovi. A opäť je to tu. Nie je znechucujúce, hoci aj pochopiteľné, to neustále ľudské lipnutie na živote aj v prípade, že ide o slobodu. A nie je hnusný ten Oziášov pokus vlastne vydierať Hospodina? Je hnusný. A hnusil sa aj bohabojnej vdove Judite, ktorá bývala v obliehanom meste. Toto povedala jeho zástupcom. Počujte ma, predstavený obyvateľov Betulie. Nie je správne vaše slovo, ktoré ste dnešný deň povedali ľudu, keď ste vložili medzi Boha a seba prísahu, ktorú ste vyslovili. Vyjadrili ste sa, že vydáte mesto našim nepriateľom, ak vám pán v týchto dňoch neposkytne svoju pomoc. Kto vlastne ste?
že ste dnes pokúšali Boha a medzi synmi ľudí ste sa postavili na Božie miesto. Teraz chcete skúšať Pána, ktorý je všemohúci, ale sami nikdy nič nepochopíte. Veď nie ste schopní preskúmať ani hĺbku ľudského srdca a zachytiť úvahy jeho myslenia. Ako by ste mohli preskúmať Boha, ktorý toto všetko utvoril. Ako by ste mohli spoznať jeho úmysel a poznať jeho myslenie. Nie, bratia, v nejakom prípade nedávajte podnet na hnev Pánovi, nášmu Bohu. Lebo ak nám nechce pomôcť do 5 dní, má moc ochrániť nás v dňoch, v ktorých sám chce. Alebo nás zničiť pred zrakom našich nepriateľov. Vy si však nevinucujte od Pána nášho Boha určité rozhodnutie. Boh nie je ako človek, aby sa hrozbami dal zastrašiť, ani ako syn človeka, na ktorého sa dá robiť nátlak. Preto očakávajme záchranu od Neho a volajme k Nemu o pomoc. On vypočuje náš hlas, ak s tým bude súhlasiť. Veď ak sa necháme zajať, padne do zajatia aj celé Judsko a bude vyplienená naša svätyňa. Boh bude za jej znesvetenie žiadať našu krv. A povraždenie našich bratov, zotročenie krajiny a spustošenie nášho dedičstva padne na našu hlavu uprostred pohanov, kdekoľvek budeme otrokmi. Budeme na pohoršenie a na posmech v očiach tých, čo si nás podrobia. Lebo toto otroctvo nás nebude viesť k milosti, ale Pán, náš Boh, ho na nás uvalí ako trvalú hanbu. Ukážme teda, bratia, svojim bratom, že od nás závisí ich život a aj záchrana svätyne, chrámu i oltára závisí od nás. Ozias sa poďakuje Judite za jej slova a navrhne, aby sa modlila, nech Hospodin zošle dážď. Judita však vie, že voda proti smedu, ktorý trápi mestom, nie je riešením situácie. Vyjaví, že spraví čin, na ktorý budú spomínať celé pokolenia, že vyjde v noci von z mesta aj so svojou komornou. Predstavitelia mesta odídu. Judita padne na tvár a modlí sa, prosí Hospodina o pomoc a povie aj vetu, ktorá aspoň vo mne vzbudzuje kus hlbokej nevôle. Daj, aby moje lstivé slovo doráňalo a dokaličilo tých, čo zamýšľali ohavnosti proti tvojej zmluve a proti tvojmu svätému príbytku, proti vrchu Siona, proti domu, ktorý patrí tvojim synom. Podľa môjho vkusu by mohla žiadať o mieru milovnejšie vyriešenie situácie. To by si ju však na celé pokolenia až tak veľmi nezapamätali. Ako sme si zapamätali to, čo Judita v zápätí vykonala. Hnusné veci ťažšie opúšťajú pamäť, než tie obyčajné. Judita sa krásne oblečie, upraví, ozdobí sa šperkami a dostane sa k Holofernesovi tvrdiac, že utiekla, aby si zachránila život a aby výbojnému Asírčanovi pomohla poraziť mesto. Klame telom i slovami. Jej plán vonkoncom nie je pekný. Slabé vyjadrenie, ak poviem, že to celé vzbudzuje pri najmenšom rozpaky, ale vlastne je to hnusné. Judita si Holofernesa získala, priam si ho omotala okolo prsta, bola naozaj odvážna, veď jej kedykoľvek mohli prestať dôverovať a zabiť ju. Veliteľ usporiadal hostinu, pozval Juditu a bol z nej vo vytržení a pil veľmi veľa vína, toľko ho za jeden deň nevypil nikdy od svojho narodenia. Hostina skončila, hostia odišli, Judita však vstala vo veliteľskom stane s donemoty opitým Holofernesom. Potom pristúpila k stĺpiku postele pri Holofernesovej hlave, sňala z neho meč, priblížila sa k posteli, chytila ho za vlasy na hlave a povedala: posilni ma, Pán, Boh Izraela, v tento deň. Potom mu z celej sily 2 razy zaťala do krku a odsekla mu hlavu. Telo odvalila z lôžka a zo stĺpov sňala záves proti komárom. Po krátkej chvíli vyšla a Holofernesovú hlavu odovzdala svojej komornej. Tá ju vložila do kapsy na jedlo a obe, podľa svojho vzniku, vyšli modliť sa.
prešli cez tábor, obišli Roklinu, vystúpili na vrch Betúlie a prišli pred jej brány. Pár obrázkov, ale nie sú v poradí. Tu ide hlava do tej brašny. Môžeme ísť ďalej. Tu je v košíku. Je to veľmi častý. Tu sa vraždí. Veľmi častý námet. Viacerí sa... Ešte posledný. Tu sa pripravuje. Myslím, že viacerí sa s týmto príbehom nevedia celkom vysporiadať. Príbeh končí rozutekaním asýrskej armády, čiže víťazstvom Izraelitov. Juditu si odvtedy všetci obyvatelia vážia. Zomrie v požehnanom veku, 105 rokov, nebolo nikoho, kto by naháňal strach synom Izraela počas Juditinho života a dlhý čas po jej smrti. Juditin príbeh, možno až prekvapivo plný nechutného ľudského zvažovania, znechucujúcich slov a činov. Mnohé z nich sú možno i odobrené Hospodinom. Predstava bohabojnej ženy, a pritom stále platí nezabiješ, ako pretína mečom na dva razy hrdlo ožratému, v tej chvíli nemohúcemu mužovi, je hnusná. Čo s tým? Z Juditinho príbehu je jasné, že nebola od prírody ženou s vražednými sklonmi, bola obdarovaná hlbokou vierou a premýšľala. Poznala svoj ľud, silu dažďa. Triezvo rozplietla komplikovanú situáciu. Plánovala. Skutky, ktoré musela učiniť, jej neboli po vôli. Nechcela klamať, žensky sa pretrčať, vraždiť. Lož, koketnosť a zabíjanie sa jej vo všetkých ostatných situáciách jej predošlého života hnusili. A potom zrazu v jednu noc, jedinú rozhodujúcu noc, Judita prekonala vlastné znechutenie. Prečo? Lebo práve tadiaľ viedla cesta od poroby k slobode. Život nie je prechádzka ružovou záhradou. Sloboda si, po zrelej úvahe, občas žiada aj hnusné veci. Rozmýšľajme, skúmajme svoje zhnusenia. Pane, nadiel nám prosím pocitu hnusu tak akurát, aby nás chránil, aby sme vďaka nemu mohli skúmať svet i seba, aby sa nám od samého hnusu neznechutil život. Amen.